Je to dobré? Dobre, tak Dobre. Engine. Takže vítam vás na konferencii. Už je teraz jedno, že koľky sa nakoniec prihlásili, koľky nie. Každopádne konferencia sa nahráva, bude zavesená aj na web, teda ak nás technika nesklame a bude si to môcť vypočuť dokoľvek. Je to prvý pilotný projekt takejto konferencie. Ak sa to osvedčí, bude to pokračovať, ak nie, nič sa nedieje. No, tak budeme to robiť iným spôsobom. No, ten program konferencie bol na webe, je tam 9 bodov, ja to tak v rýchlosti prejdem. Prvý bod sklad, vytváranie nových osôb, čo to je, kedy to bude. Druhý bod nástenka, prečo to bolo spravené, ako to bude fungovať. Tretí bod language managery, kto je to a čo to robí. Po štvrté nekonečné zostavy, po piaté animovaná zostava, po šiesté bezpečnosť a ochrana osobných údajov, po siedme import, export do rodokmeňa, po 8 pripomienky a plány, po 9 voľná diskusia. No ja by som začal od toho 7. bodu, aj keď teda to poradie je inakšie, ide o to, že nám to naväzuje potom ďalej. Čiže import a export rodokmeňa. Od začiatku, čo rodokmeň existuje, tak ľudia chcú, aby sa vôbec dalo importovať a exportovať do rodokmeňa z iných programov, ak hlavne teda už majú vytvorený nejaký obrovský rodokmeň, kde majú 1000-1500 ľudí a nechce sa im to prepisovať, čo samozrejme akceptujem. Je to zložité prepísať celý rodokmeň zrazu k nám, tak by chceli ten import. Importu nie je. Dodnes nebol spravený, vysvetľujem to stále dokola prečo. Je to z toho dôvodu, že keď niekto má teda, dajme tomu tých 1000 ľudí niekde inde a rozhodne sa to importovať sem. Čo by sa stalo? Proste zobralo by sa tých 1000 ľudí so všetkými menami, priezviskami, dátumami, so všetkým ako to je a dalo by sa to na stránku. Stránka pracuje tak, že ako náhle sa nájdu spoločné osoby vo vašom rodokmeni a v nejakom inom, tak ponúkne urobiť prepojenie týchto rodokmeňov a tak vzniká jeden obrovský rodokmeň, najväčší už má cez 40 000 ľudí a to je vlastne aj cieľom tejto stránky, že raz bude jeden obrovský rodokmeň Slovenska, možno aj Čech, možno celého sveta, kto vie, ale ako náhle by sa tam spravil import ďalších nových 1000 ľudí a zistilo by sa, že tých 200 ľudí z toho je naozaj nových a 800 sa nachádza v iných rodokmeňoch, tak už to prepojenie nie je možné. Lebo kto spraví porovnanie 800 ľudí a začne vyhadzovať z jedného rodokmeňa z druhého duplicity a začne to spájať. To nie je možné. Nedá sa to spraviť jednoduchým spôsobom. Preto ten import do dnešného dňa nie je. Ako je tu kopec vecí, ktoré ľudia stále chcú dorobiť a naozaj sa dorábajú postupom času. Import presúvame niekde dozadu, že raz bude urobený iným spôsobom. A už sa dostávam k tomu bodu jedna z diskusie skladu. Ten sklad, to je taký najnovší nápad, ktorý by mal aj čiastočne riešiť ten import a čiastočne aj to, že ľudia, ktorí sa začnú robiť rodokmeň, tak začínajú od svojej najbližšej rodiny, rodičia, starí rodičia, deti, súrodenci a tak ďalej. A keď už vyplýtvajú všetky prostriedky, ale nevedia už odkiaľ zbierať ľudí, tak začnú chodiť na matriky. Matriky už sú dnes aj zdigitalizované, dajú sa krásne pozerať, ale nefunguje to tak, že si otvorím matriku a nájdem tam prastarého rodiča a dopíšem ho. Funguje to tak, že v matrike nájdem moje priezvisko, nájdem ho tam 20 krát z mojej dediny alebo mesta a začnem si to vypisovať postupne tých ľudí a keď už ich mám takto, dajme tomu aj 100 ľudí vypísaných, tak začnem hľadať tie súvislosti a začnem to spájať. Nám chýba práve ten medzikrok. Ten medzikrok, kde by som si tých ľudí vypisoval, niekde ukladal a následným spôsobom potom vkladal do rodokmeňa. Preto som vymyslel taký nový spôsob, volá sa to sklad, ktorý bude niečo ako obrovská tabuľka s riadkami, stĺpcami a v každej jednej bunke bude pridaný nový človek. Čiže vy prídete na matriku, začnete hľadať v knihe zomrelých ľudí s vašim priezviskom, nájdete ho. Čo urobíte? Opíšete priezvisko, meno, dátum narodenia, kto to zapísal, meno farára a ja neviem čo ešte ďalej, do prvej bunky, do prvej kolónky. Ďalšiu osobu do druhej kolónky, do tretej kolónky, až vám tam vznikne taká tabuľka s ľuďmi, ktorých neskôr začnete zisťovať, že aké majú vlastne väzby
kto je s kým v rodine a začnete ich prepájať. Podobným spôsobom fungoval aj ten import, že import by nebol reálne importovanie z nejakého programu do rodokmeňa, ktorý sa okamžite tu vloží a bude fungovať ako jeden obrovský rodokmeň, ale sa spraví import len do skladu a tam musí prejsť ešte predtým, než sa začne vytvárať ten rodokmeň, aj kontrola s tým, že či už tú osobu niekto nezadal aj do iného rodokmeňa. Čiže či nemám sklad zduplikovaný buď už s mojím rodokmeňom alebo s rodokmeňom niekoho iného. A keď sa táto kontrola spraví, tak už si ho môžem presúvať do svojho rodokmeňa. Čiže ešte raz, sklad bude nejaká obrovská tabuľka, kde budú postupne zadávaní ľudí, kde neviem väzby na rodičov, na deti ani a tak ďalej. Ak náhodou aj nejakú väzbu nájdem, že už v tej matrike narodených napríklad tam musia byť rodičia aj krstní rodičia uvedení, tak ich tam síce dám, ale bunke sa mi to ukáže ako jedna kolónka, že to bude to dieťa so svojimi rodičmi a krstnými rodičmi. A neskôr to bude sa pridávať do rodokmeňa. Nejdem úplne do podrobností, nech nezachádzam aj do technických vecí. Toto je v podstate to, čo chceme dorobiť v najbližšej dobe. Sklad a následné importovanie do rodokmeňa. Aby sme proste smerovali k tomu pôvodnému zámeru stránky, vytvoriť najväčší rodokmeň, ja neviem aj na svete, prečo nie. Momentálne najväčší má 1 000 000 ľudí, je to ako inak čínsky rodokmeň. My máme v celom rodokmeni 1 400 000 ľudí, čo je síce viac, ale nemáme ich pospájaných. Tých pospájaných, čo sa postupne hľadajú tie zhody a spájajú sa, máme len 40 000. A týmto spájaním, ktoré exponenciálne rastie, môžeme to raz aj predbehnúť, kto vie. Dobre, poďme na ďalší bod. Nástenka. Nástenka je niečo po inšpirácii AZ-u, po inšpirácii Facebooku, ktorí majú nejakú nástenku, kde každý si môže napísať, čo ho práve napadne a vycapiť to celému svetu. Nástenka bola vytvorená trošku aj podobným spôsobom, že píšte si, čo chcete, pre koho chcete. Musíte ale brať na vedomie, že je to verejné, že nie je to súkromné. Na súkromné veci tu stále fungujú súkromné správy, cez ktoré môžete komunikovať s konkrétnym človekom a nikto to neuvidí. Nástenka je na zverejnenie údajov. Bola vytvorená na to, teda aby ste zverejnili, čo vás napadne, čo sa vám zapáčilo vo vašom rodokmeni, alebo nejaké fotky, ktoré ste odfotili z matriky a s ktorými by ste sa chceli podeliť. Tie fotky momentálne ešte sa tu nedajú zdieľať, ale budú v budúcnosti, určite to tam dopracujeme. Výhoda je taká, že aj keď budete hľadať niečo, napríklad budete hľadať niekoho, kto smeruje do košickej matriky a sa z Bratislavy nejdete tam, vycapte to na nástenku, nehajte to tam rok, možno, že sa niekto ozve. Chcete sa pochváliť svojim pôvodom, vycapte to, možno, že niekto sa ozve, že má nejaké údaje doplňujúce ku vašemu rodu. Prečo nie? Dobre, toľko o nástenke. Ešte k tomu, na začiatku tu boli aj nejaké problémy, že ľudia sa ozývali, ale prečo vlastne moju nástenku vidí niekto, prečo ja vidím iné nástenky. Ono to funguje tak, že vy máte určitý zoznam ľudí v kontaktoch. Do kontaktov si ich pridávate tak, že jednoducho vidíte jeho rodokmeň a rozhodnete sa ho pridať. Ako náhle to urobíte, uvidíte aj jeho nástenku. Čiže na vašej nástenke sa začnú zobrazovať aj príspevky z jeho nástenky. To sa dá kedykoľvek vypnúť, nie rovno tým, že ho vymažete z kontaktov, ale priamo na tej nástenke je tlačítko, myslím, že sa to volá odstrániť, prestať zobrazovať príspevky tohoto užívateľa. A to sa jednoducho vypne a už máte pokoj. Pokiaľ teda ho nechcete vidieť. Pokiaľ chcete, tak si ho tam necháte, to je samozrejme. Dobre, ďalší bod, language managery. My sme sa minulý rok rozhodli k tomu, že náš tým sa postupne stále zväčšuje. Pribrali sme IT správcu, pribrali sme programátora a priberáme aj language managerov. Language manager je niekto, ktorý sa stará o určitú lokalizáciu stránky. Stránka je lokalizovaná do viacerých jazykov. Sú to vlajočky hore vpravo na stránke
slovenská, česká, anglická, nemecká a tak ďalej a tak ďalej. Funguje to pod 3 doménami. Slovenská je na rodokmeň.com, česká na rodostrom.cz, anglická a všetky ostatní na facehistory.com. Keď sa na ňu prepnete, ste stále na svojom konte, ste stále na svojom rodokmeni, ste ale ako keby na inej stránke a v inom jazyku. Nepredpokladám, že teda niekto Slovák si bude hľadať tie rodokmene v nemeckom jazyku, to nepotrebuje. Ide o to, aby sme získali aj ľudí z iných krajín a ja sa samozrejme o to nemôžem starať v každom jazyku, preto priberáme týchto language manažerov. Máme tu už language managera pre Čechy, respektíve pre český jazyk, pre anglický jazyk, pre portugalčinu, teraz sa vybavuje pre poľštinu a pre ukrajinčinu a ruštinu. Ak by náhodou niekto sa ozval, že by chcel robiť language manažera, lebo vie perfektne nemecky napríklad, tak sa môže prizvať. Ešte som zabudol, aj maďarčinu už máme. Čiže tí language manažery majú na starosti preklad každého jedného slova do svojho jazyka a aj trošku staranie sa o fanpage stránky na Facebooku. Ďalší bod. Nekonečné zostavy. Nazval som to tak, aj keď ja sám tento názov nemám rád. Neustále noví užívateľia majú tú istú otázku, ako si vytlačím celý rodokmeň na 1 A4. Odpoveď je stále rovnaká. Nijako. Keď má niekto rodokmeň, ktorý už má 30 000 ľudí na tej A4, to by ste museli mať obrovskú lupu, aby ste to tam videli. To proste nejde. Nedá sa vytlačiť celý rodokmeň na 1 A4. Každý to žiada, ale neuvedomuje si, čo chce. Ja nie som len tvorca tejto stránky, ja som aj sám vytvárač našeho rodokmeňa a tvorím aj svoje rodokmene a takisto si tlačím zostavy a dokonca už sme mali aj v rodine veľké posedenie, kde sa vytlačili tie rodokmene a ľudia si pozerali, že kde vlastne patria do akej rodiny a hľadali sa. A takisto ma napadlo, vytlačím to na jednu obrovský papier a budem mať obrovskú tabulu s celým rodokmeňom. Máme tu možnosť, myslím, že to je 6 generácií, kde sa to tlačí pod seba a vlastne sa to netlačí na A4, ale postupne na ďalšiu a ďalšiu A4, ktoré sa potom lepia dohromady. Čiže spolu je to možno, že 1,5 metra dlhý papier, samozrejme podľa toho, že koľko súrodencov tam je v tej zostave. A dopadlo to tak, že som to vytlačil, zavesil to na stenu a nikto sa v tom nevyznal. Bolo to obrovské, bolo to zbytočné. Práve na to tu vznikajú stále nové a nové zostavy, ktoré sa správajú rôznymi spôsobmi podľa toho, na čo sú potrebné. A je tu od začiatku, alebo teda dosť dlhú dobu, už aj kniha rodokmeňov. Môžete to nájsť vždycky pri tlači. Tá kniha rodokmeňov urobí to, že vy sa rozhodnete tlačiť od niekoho najmladšieho z rodokmeňa, alebo naopak od niekoho najstaršieho. A zvolíte si typ. To si treba preklikať, aby ste videli, o čom hovorím. Typ, čo sa vlastne tlačiť bude, čo sa tam bude zobrazovať a vytvorí sa zoznam zostav pod sebou, čiže možno 30, 40 alebo aj 100 A4. Na každej A4 je číselko od 1 po posledné a vždy, keď sa tam zobrazuje nejaký strom, napríklad tých najmladších detí so svojimi rodičmi, tak pri tom rodičovi už môže byť číslo. Napríklad 7 je pri otcovi a ja viem, že teraz sa môžem pozrieť na stranu číslo 7 a tam nájdem zase rodokmeň toho rodiča a nájdem tam zase jeho rodičov a znova tam budú číselka. Čiže tieto všetky A4 sa teraz dajú zobrať, zopnúť do jednej knižočky a krásne sa v tom dá listovať a môžem si to tam pozerať. Nie je to jedna A4 s celým rodokmeňom, je to kniha. Je to systém, kde ja si môžem vytvoriť celý rodokmeň kľudne, ale proste na viacerých A4. To je nonsense, aby sa to vytlačilo na jednu A4 so všetkým. Tá kniha funguje tak, že keď ju už máte, nachádza sa to na 4. záložke tlač mojej knihy rodokmeňov a dajú sa tam tie stránky vyhadzovať, prikladať nové,
dajú sa tam zmeniť číslovanie strán, proste dá sa s tým hrať. A môžete si tých kníh vyrobiť do Aleluja, nie je to obmedzené. Čiže keď niekto zase príde, že chcem celý rodokmeň na štvorku, tak platí stále to isté. Nie je to, ani to nikdy nebude, proste sa to nedá. Miesto toho vytvárame teraz jednu novú zostavu, volá sa to pracovne Silkscreen, bude to možnosť si naklikať a vyskladať ten svoj strom úplne ľubovoľne, povkladať dokonca aj obrázky, erby a čo ja viem čo a vytvoriť si obrovský rodokmeň. Pokiaľ máte vo svojom rodokmeni len 50 ľudí, tak to zmestíte na štvorku, pokiaľ je viac, tak znova síce si to vyskladáte, ale budete ho dávať na viacero a štvoriek. Zbytočne o tom hovoriť do nekonečna. Treba si to otvoriť, treba sa pozrieť, ako sa dá tlačiť z toho rodokmeňa, pozrieť si tie zostavy a prípadne potom na čete sa spýtať na nejakú konkrétnu zostavu, pokiaľ jej nerozumiete alebo by ste chceli niečo do nej dorobiť. Ale otázka typu, kedy dorobíte do takej a takej zostavy o 20 generácií viac, odpoveď je stále rovnaká. Nikdy. Proste nebudeme vytvárať nekonečné zostavy. Dobre. Ďalší bod, animovaná zostava. To plánujem, napadlo ma to pred 2 týždňami, vytvoriť zase novú zostavu, ale táto sa bude líšiť od všetkých tých tlačených tým, že v podstate tlačeť sa nebude dať ako jediná, ale bude to spravené systémom, že zvolíte si jedného človeka z rodokmeňa a druhého vo vzťahu napríklad dieťa a prarodič alebo prastarý rodič a jeho prapredok, čiže tam bude existovať nejaký vzťah. Vytvoríte si systém animovania, ako sa to bude zobrazovať a vyskladá sa vám krásne videjko. Bude tam časová os a postupne, ako tá časová os pôjde v tom videu, budú sa pridávať roky, tak tam budú pribúdať aj deti. Bude to pekne rozanimované, budú sa tam pridávať postupne tie osoby a výsledok bude v podstate jedna HTML stránka, ktorú budete si môcť kedykoľvek stiahnuť do počítača, zavesiť na web alebo len nehať na svojom notebooku počítači, kedykoľvek spustiť a máte niečo, pekné video so svojím rodokmeňom. Hovorím, ale je to animovaná zostava, nepatrí to na tlač, je to video. A kedy to vlastne bude, no ako vždy, proste keď sa to urobí, tak to bude. Nečakajte, že to bude o týždeň. Proste postupne dopracovávame ďalšie veci. Na čete sa vždy dozviete, že čo je najnovšie a na čom sa ďalej pracuje. Čiže 7. bod import-export to sme prebrali ako prvé. Po 8. Pripomienky a plány z chatu. No, na čete, ak ste si všimli, tak už asi pol roka je chat rozdelený do niektorých skupín. Prispievať do toho môže ktokoľvek. Treba buď to hodiť do kategórie všetko, svoju otázku, pripomienku alebo čokoľvek, alebo môže to hodiť do kategórie Family Search, novinky a plány, hľadám a tak ďalej a tak ďalej. A teraz nás zaujíma práve tá kategória novinky a plány. Tu je to, čo napadne aj mňa, nové do rodokmeňov a to, čo napadne kohokoľvek, môže to dať sem. Zapodievam sa každou jednou vecou, neflákam to, neignorujem to, postupne sa to pridáva. No, idem úplne od konca. Prosím o úpravu do budúcna, máme tam zlé PŠ. Áno, to sa rieši. Tam v podstate, keď vy si do rodokmeňa zadávate svoju adresu, tak podľa PŠ sa doplňuje ulica a tak ďalej. Na začiatku sa neplánovalo, že to niekedy pôjde do Čech, dodnes české PŠ nemáme, tak momentálne získavame zoznam českých PŠ, aby to fungovalo pre Čechy zvlášť. Ďalej, chceli by ste vytvárať súkromné skupiny. Hej, to bola moja otázka z mojej strany, že či sa niekomu bude páčiť, aby tie skupiny boli tak, ako sú, a plus kdokoľvek si môže vytvoriť súkromnú skupinu a komunikovať len s vybranými ľuďmi.
Čiže nielen súkromná správa s jedným človekom, ale taká minikonferencia, kde budú vybraní ľudia a môžu komunikovať. Sú tam len 2 lajky, beriem to tak, že až taký veľký záujem o to nie je, čiže sa tomu momentálne venovať nejdem. Ďalší bod, história príspevkov. Chcete vidieť viac príspevkov ako doteraz? Je tu 6 lajkov. Áno, plánuje sa to. Zobrazuje sa tu v podstate v každej kategórii len 20 príspevkov dozadu. Ostatné jednoducho nie je vidno. Ako keby zmizli, oni v skutočnosti tu sú. Ľudia to teda žiadajú, že teda áno, aby to bolo, takže sa tam dorobí neskôr tlačítko, aby sa dali zobraziť aj staršie veci. Genealogická literatúra, toto som sa nevšimol, je tu 7 lajkov, výborne. Otázka bola, že či ľudia majú záujem o zakúpenie genealogickej literatúry v e-shope. Určite viete, na stránke je e-shop, kde sa môže zakupovať viacero vecí. Jednal som s Maticou Slovenskou a tá má genealogický klub s nejakými 10 druhmi knihami, ktoré nám dovolili predávať cez našu stránku. Keďže vidím, že to tu rastie, napriek tomu, že dodnes je tam len teda jedna kniha, ale dodnes nebola zakúpená. No dobre, dúfame, že sa to raz rozbehne a že sa to kupovať bude. Hovorím, oni nám to dovolili, Matica Slovenská, aby sme to predávali, takže v najbližšej dobe tam tie knižky pridáme. Aj sa jedná momentálne s bankami, aby nám tam spustili možnosť nákupu priamo cez internet a nielen prevodom z účtu na účet. Ďalej, previazanie s Facebookom. Chceli by ste rodokmene prepojiť s Facebookom. Je tu málo lajkov, čiže asi to ľudia až tak nechcú. Kedysi rodokmeň bol prepojený s Facebookom, hľadali sa tam kontakty vo človeku, proste vo vašom zozname kontaktov sa spájali tí ľudia s rodokmeňom a s tým systémom sa tam aj doplňali fotky a rôzne veci. Myslel som, že to bude mať väčší ohlas, až tak, nie že by sa to nepáčilo ľuďom, ale neboli až tak z toho všetci nadšení. Momentálne je to vypnuté, takže keď nie je tu veľký záujem, tak zatiaľ sa na tom pracovať nebude. Upozornenie na novinky mailom. To len poviem, momentálne všetky maily sú vypnuté, okrem registračného, z dôvodu, že sme mali trošku problém so serverom, lebo sa posielali aj v podstate nevyžiadaná pošta. Ľudia ani nechceli tie maily a posielalo sa to. Pripravuje sa systém, že maily sa budú rozposielať síce všetkým ľuďom, momentálne je tu registrovaných 250 000 ľudí, takže nepôjde to úplne každému človeku, ale iba tomu, kto si vyberie možno, že áno, naozaj s tým súhlasí, že chce posielať maily. V mailoch budú viacero možností, že dostal otázku cez súkromnú správu, že niekto vo jeho rodokmeni má meniny narodení, že sa niečo dorobilo na stránke, že mesto, ktoré najviac sa vyskytuje v jeho štatistikách, má nejaké nových ľudí nahodených v iných rodokmeňoch a môže si to porovnať a tak ďalej. Všetko bude vyklikateľné, každý si povie, že čo vlastne v tých e-mailoch chce vidieť, čo nechce a akým systémom by ich chcel dostávať. Čiže hovorím, momentálne je to vypnuté, zapne sa to, až keď ten systém sa prerobí na to, aby ich dostával len ten, kto ho naozaj chce. Nie každý automaticky, kto sa registruje, lebo to je v podstate nevyžiadaná pošta, tak toto nechceme. Ďalšia otázka. Návrh na zobrazenie dátumov po diskusii s Peppersom otvára verejnú diskusiu, ako zobrazovať dátumy v prehľadoch. V krátkosti ide o to, že keď dám hľadať nejakú osobu, tak sa mi tam zobrazí len rok narodenia. Ten dôvod, prečo to tak bolo spravené, bol z toho dôvodu, že je tam príliš veľa údajov, je tam nájdená osoba, jeho rodičia, jeho mesto, poznámka, ešte čo ja neviem čo. Dátum narodenia sa tam celý zobrazí len vtedy, keď ste na to mali právo, lebo samozrejme ochrana osobných údajov to nedovoluje vždy. Pokiaľ to dovolí, tak tam bol. A pokiaľ bolo aj umrtie, tak vtedy sa tam dal len rok. Rok narodenia, rok umrtia. Tu sa dalo hlasovať za to, že kto by to chcel, akým spôsobom. V podstate vyhrala
možnosť, že bude tam zobrazovaný vždy a za každého okolnosťa celý dátum narodenia. Samozrejme okrem prípadu, že na to nemáte právo, teda je to proti ochrane osobných údajov. Čiže toto sa v najbližšej dobe dorábať bude a tie dátumy tam budú celé. Ďalšia otázka. Je možné importovať existujúce rodokmene z GET súboru? Tak na to som už odpovedal, že ten import momentálne nefunguje, ale vďaka tomu skladu by sa tam mohlo dopracovať v najbližšej dobe. Ďalšia možnosť vyhľadávania osob na celom internete. Toto už je hotové. Má to dosť veľa lajkov, čiže naozaj sa to ľuďom páčilo, čo ma teší. Dokonca vznikla úplne nová stránka, volá sa www.gdeje.info, žiadne SK, ale info na konci. A dá sa hľadať po celom internete ktokoľvek, to je na Skype, na Facebooku, na ICQ a kdekoľvek, tak proste táto stránka ho vyhľadá. Funguje to v rodokmeňoch, pretože ľudia chcú nájsť svojho strateného bratranca, s ktorým sa 10 rokov nestretli a nevedia na ňo kontakt. Práve túto stránku môžu na to využiť, môžu ho dohľadať. Ďalší bod, export rodokmeňa do JPEG obrázku, to už je hotové, v podstate dá sa to exportovať do obrázku, nejdem to rozoberať, nemáme celý deň na to. Ďalej, zmenu spôsobu vyhľadávania, ak má žena viac mien, nezobrazuje sa. Áno, bude to dopracovať sa, a zase tu nie je veľa lajkov, takže toto bude trošku neskôr spravené. Ďalej, dobrý deň, mám v rodokmene cez 700 ľudí, dá sa zmeniť vyhľadávanie podľa rôznych kritérií. Zase niečo podobné, vyhľadávať to podľa rokov narodenia, rozsahu a tak ďalej. Nemá to síce veľa lajkov, budeme sa tým zaoberať, ale neskôr. Ďalší bod. Chcem nájsť príbuzných v zahraničí. To je nejaká otázka, to je nič. Štatistika, to sa tu na dvoch miestach už zobrazuje. Chcú ľudia zlepšiť štatistiku. To má dosť veľa lajkov, čiže na to sa dáme. Porozmýšľame, čo všetko v tých štatistikách by mohlo byť. Už sú tam najčastejšie krstné mená, najčastejšie priezviská, najčastejšie mestá, najčastejšie vek dožitia v určitom storočí a takéto veci. Pohráme sa s tým, dorobíme tam viac štatistik, nie je problém. Dobre, čiže ešte raz opakujem, tento chat, novinky a plány je dostupný komukoľvek, kohokoľvek niečo napadne a chce niečo dorobiť na stránku, nech sa páči, dá to sem. Zapodievame sa najprv tými vecami, ktoré majú najviac lajkov, čiže ktoré predpokladáme, že sa viac ľuďom páči a by to chceli takisto použiť. Dobre, to sú všetky body, ktoré som chcel prebrať. Ak má niekto nejaké otázky, kľudne buď si zapnite mikrofón, povedzte, alebo rovno to dajte do chatu. Každopádne, žiaľ, nie je tu až toľko ľudí, koľko sme si predstavovali. Nevadí, je to nahraté, bude to zverejnené na internete. Ak sa ozvú viacerí ľudia, že jednoducho sa nestihli pripojiť, alebo neviem, tak môžeme zopakovať celú konferenciu o mesiac. Ak nie, no tak uvidíme, skúsime to nejakým iným spôsobom. Ja počujem? Áno, počujem. No, mňa by zaujímalo, že ako budeme overovať tých ľudí cez to matriku. Či aká existuje. No, strašne zle som rozumel. Môžeš to zopakovať? Takže ako budeme overovať reálnych ľudí? No, reálnych ľudí. Ide o to, že v podstate každý si tvorí svoj vlastný rodokmeň. Tam, pokiaľ ho robí sám sebe, tak viac menej je to na ňom, aby si overil, že tých ľudí, ktorých si tam zadal, sú neni vymyslení. Ako my nemôžeme predsa od každého chcieť, aby doložil, že odkiaľ ten údaj má. Ale pokiaľ už sa spájajú rodokmene, čiže už sa tvorí ten jeden obrovský rodokmeň, tak to už je o niečom inom. Tu sa tí ľudia musia uverovať, aby to neboli hlúposti, aby sa rodokmene nespájali s nejakým bláznom, čo si tam nasekal XXX a iné hlúposti do priezviska, v skutočnosti nejde o žiaden rodokmeň. Vtedy tu prebieha systém kontroly taký, že
Kým sa tie rodokmene spoja, tak je povinný každý jeden účastník spájania overiť ten druhý rodokmeň. Zistiť, čo je v ňom a overiť si svojimi dostupnými spôsobmi, že či tie údaje sú naozaj reálne. V rámci možnosti samozrejme sa to nedá úplne presne. Potom, až povedia, že ich chcú spojiť, to, že požiadajú o to spojenie, príde to momentálne ako e-mail ku mne. Ja znova sa pozriem, že či tie rodokmene neskrývajú nejaké hlúposti. Nedokážem zistiť, že či to nie sú vymyslené údaje, ale dokážem zistiť, že rodič má dieťa o 200 rokov neskôr narodené, čo je hlúposť, a hneď to zastavím pri spájaní a poviem, že tieto rodokmene nie sú správne a nedovolím to prepojiť. Alebo ako tretia osoba z predchádzajúcich týchto dvoch, že si to overili, poviem, že je to v poriadku a spojíme to. Ďalšia kontrola tu nie je možná. Nemôžeme to overiť s nejakým digitálnym zoznamom reálnych ľudí, lebo taký zoznam neexistuje. Existujú len zoskenované matriky ľudí zomrelých pred 150 rokmi, ktorí nie ani perfektne naindexovaní. Sú to len väčšinou obrázky, ktoré neslúžia na overenie. Neviem, či som dostatočne odpovedal na otázku. Dobre. Rozumiem. OK, tak ak nemá nikto nič, ďakujem za rozhovor. Skúsime to ešte teda zverejniť ako nahrávku. A uvidíme. Majte sa všetci, dovidenia, do počutia.